Bim bam bom, dobré ráno, biznisové je. Biznisové. Dneska je ďalší business day a ty ako ideš so mnou, ideš so mnou, keďže vyzerám ako opuchnutý vajcový vtáčik. Je skoro ráno a áno, je 7 ráno a ja musím ísť teraz sa nájsť, že ideme do Bratislavy, ideme do Galanty na obhliadky bytov, všetko, chápete, už som to teraz prezradil. Prvá vec, zastávka, jedlo a potom idem zobrať môjho čierneho dalmatínca. Chod do piča, ak si homie, tak ma podržíš, ak nie, zjedol si mi kaj, ja sa s tebou nebudem zatiaľ baviť. Ja ťa jebem pojebaný kokot. Chod do piče, ty kokot sráč pojebaný. Tak si sa rozhodol, že ide spať. Ty pojebaný čierny dalmatínsky kokot. A dúfam, že zabudíš v tej pojebanej piči. Dúfam, že sa doseriem z toho kapučína. Dobré ráno. Idem si dať do kľudu kávu. Čo tebe, už ide finál boss obliekania. Ty pojebaný čierny dalmatínsky kokot. Na more, Andrej. Dnes som Bengoro. Sme v Bratislave a lutujeme to. Mikel je nervózny ako kokot, lebo chce ísť. Skurvené mesto. Vyhnotiť celulitidu. Pri Vidzi bolo 15 stupňov, keď som odchádzal, tu je, že minus 15. Pekné toto je inak akože. Prostredie pekné. Dobre, pán Schiller. Dobrý, viete čo, sme dole. Ste dole, dajte mi prosím minútku, ja tu idem od tej bily, som to akorát zaparkoval. No aj my sme pri byle parkovali. Dobre, čakáme vás vonku. Dobre, dohodnuté, ďakujem. Takže toto je priestor. Toto je celkom pekné, reálne. Reálne to vyzerá dobre. Toto akože vyzerá dobre. Byty vyzerajú tak, že majú tak 15-20 rokov. Prostredie pekné. Ok, ďakujem. Dobrý deň. Môžeme? Počuť sa dlho nevideli. Dobrý Schiller. 2 hours later. Rekonštrukcia bola taká, že vyjebal ženu staďal. Čo ti jebe? No, slabý byt, veľmi slabý. Ty kokodal, toto je actually cool. Oho, to čo je? Adres. Dobre, poďme jesť. Však ukáž, ak vyzerám. Moc dobre vyzeráš, moc. Hodí sa mi to, že? Vyzeráš jak opravár to. To je to. Čo je tu niekto, koho by som mohol spacifikovať? Ty sa daj dokopy. Strašne rýchlo, lebo ja ťa dám dokopy pesťou. Keby si netrafil, keby si trafil tej Toyote do okna, aby si zlomil ruku, aby som ťa musel potom Predal si mi tú kačku, ty inak. Mňam. Ja mám toto kuracie na kokote urobené. Troška pozrite sa, aké to je. Fuj. Strašné chalanko, si šťastný? 50-50. Mám na teba chuť a stále ťa chcem, kúsok po kúsku, celú ťa zjem. Ako moc nám to chce Čajka predať? Ako moc? Ona, že najviac. Bro už volá 30 hodín. Toto by ma zaujímalo, jak vyzerá tá žena. Čo volá z Alexom. Sú chlapci. No všetci, ne? Všetci. Prišli kúpiť kokain, no. Ja som ma strašne dlho chcel stretnúť. Vážne? Hej. A my sme banda kokotov, nevadí? Ne. Okay. Prečo by malo? On je čierny ešte do toho. Ja som dvojnásobná banda kokotov. Dobre, tak sa maj, bracho, dám ti takto čap. Mier. Aj ty mier, bracho. A usmievaj sa. Čaute chalani, majte sa mier. Zavolal mi jeden nájomník bytu. Pýtal sa ma na to, že s kým žijem, čo robím, pre akú agentúru robím a takéto veci mi proste zajebal. Totálne, kamo, on vravel, že ja preferujem, že máme tu aj fitko, že ale ja preferujem cvičiť s vlastnými váhami. Tak som sa pýtal, či to je 24-hodinové a že to, čo hovoríme, že sme mladí na to, mladí, tam bývať, ja neviem, čo povedal, ja som to nepochopil. A on, že ja mám podpísanú zmluvu tak, že ak niečo spravíte do 2 dní ste odsťahovaní. Prečo by som šiel k takému človekovi? Chápeš? To smrdí iba prúserom. Dneska... Chcem kúpiť rúžovú šiltovku, lebo nemám na sebe. Dneska half priceová prehra. Random si vyberiem. No daj. Ale to sú nejaké značkové. Tu sú. Toto sú okuliare, ktoré vyhrali. A ja mám ofajtu. Koľko stoja, vidíš? Ja nemám takéto okuliare. Dick. Oho. To máš asi aj daj do tole a bude to presvitné, nie? Áno, to je ako imidžovky. Hlupák.
Víš, takto vyzerám ako Dylino pičo. Pozri, jak vyzerám s tým takto. Love my ass and my abs and the baby you go promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous. If you see us in the club, you'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We're here to hurt the body. Dobre, utratil som 92 € za okuliare, ty koľko? Ja som cítil všade hovno hlavne, lebo som išiel na ženské hajzle. Castingu som si mal spraviť piču, jak som si spravil, a na toto sa už jebať, ale kvôli tebe, že s tebou. Nie kvôli tebe, kamo. Totálne, už sme sem prišli, máme to až za hodinu, nie? Koľko hodín? Totálne, to lútuje. Ja som to lutal už ráno, keď som to dobil. Do piče, tiež lebo kokot, aby som 7:30 išiel do Bratislavy do piči. Kamo, imagine, že mi nezobrali. Ja tam budem vyprávať mŕtvý, kamo, ja tam piči, ja nemôžem byť seriózny. Ale Mám po tom castingu pojebanom, pýtali sa mi tam, ja neviem čo som písal do tej prijebanej správy prvej, pýtali sa ma tam na svoju ex a na tieto veci, to som odpadol, pýtali sa ma na môj osobný život, ako vychádzam so zvieratami a pičovinkami, takže to keď si pozrú spätne, tak odpadnem, ale je to úlet, celkom som vyprával pičoviny, nebudem vám klamať, bol som sám sebou. Ja to cením ako kokot, čo som tam narozprával za pičoviny. Vyprával som tam, že ma jebla hús, že viem robiť manuálne, že som generál, cholerik, že proste, že nevychádzam, nemám vyriadené účty z ex a takéto veci drastne nejaké. Takže úplne som tam blúdy najebal a išiel tam teraz Mikey, tak som zvedavý, že čo tam povie. A ďalšia zastávka je Triple P. Idem počkať Michaela a som zvedavý, že čo tam on vypráva. tak na pôvod sa pýtali, môže vocegol. Cigán. Pocite Talian. Čau, že tam mali toho psa, vieš. No. On prišiel ku mne. A on, že či sa nebudem stovať, že aj Rize. A on, že nie, ale je cvičený na drogy. A že tak to asi preto. Ostatní úplne boli vážni všetci. Okrem tohto a okrem takej tety, čo som ma pýtala. Vážni boli riadne, že som ma pýtali, že prečo tam chcem ísť. A ty že? Ja, že kvôli tebe. Že mám farmu úplne piči, ja sa nepozerám. Potom, že či mám frajerku a potom, že či som v kontakte s niekým, kto bol na farme, že som si spomenul na Kláru. Komu mal si povedať? Že som povedal, že Kláru, ale on to nerozoberal. Nie! Nebudem to rozoberať tam. To lepšie. Čo ti jebe, sme u Jakuba Triple P-ho. Majky, čo? Ty si nejaký rozjebaný. Není mu nic, vole. Je mu hodne. Ďalšia zastávka, obhliadka v Petržalke na konci pičí matky a potom si ukážeme prekvapenie dňa. Ahoj. Tu daj hudbu Avengera. Po trojhodinovej ceste sa nachádzame v srdci Slovenska. Kde sa nachádzame? Aby si konečne mal niečo zaujímavé vo vlogu. Ministry of Triple P Fun. Dám si takto deodorantík, nech tam Sára ma cíti. Keď ju objímem zo zadu. Jebe, čo teba nepustia ani do výpka. Mne nešlo niečo s mixpultom a sa ma tam začal pýtať nejaký mladý zvukár, že či hento je, že Bráško, že nie som prvý deň v robote. A mal som zle urobené presne to, čo mi hovoril. Cením, že máte lepšie auto, ako váš vzor. Strašne pekné to Ministry, aj keď nie je zapnuté. Vieš čo myslím? Akože zapnuté. Že to vyzerá proste dobre a obrovské. Toto je Jakub v robote. Stadiaľ to budem pozerať tú Sáru. That's the spot. Ďakujem ti za tento free vstup. Keby máš spočítať, koľko si mi dal free vstupov a rovná sa to peňazí, koľko to je? Bráško, veľa podľa mňa. Jakub je taký super kamarát, že vybavil 2 vodky. Som prvý DJ slovenský, s ktorým robí 1 000 000 plus, že si obúkol na event. Mikey B, Pieščany. Toto som tu počúval. 5 minút. Toto. Neviem, či to tam Heňo dá, ale pekne boli najebané 15-ročné deti. Čo mi to Jakub doniesol? V každom vlogu pijem
a v každom vlogu mi nechutí ten ruský pojebaný štandardný štandard. Are you dumb, stupid, or dumb? Huh? Play me like a dummy, like bitch. Are you dumb? Are you dumb, stupid, or dumb? Huh? Jak to hodnotíš? Zatiaľ? Unavený som celkom. Hej? A ja som, keď som si priebal tie vodky. Yeah, you got some money, but you still fucking ugly. Stupid. Listen, when I talk, you better listen. We can make them dance bachata, slide over, do the cha-cha. Grr, papa, make nigga go adios. Call 2026, Sara vôbec nie je dobrý interpret, 10 minút pred vystúpením. Au. Čo ti jebe, ty kokot. Pekná rada. Škoda, že si odohral 40 minút dozadu. Táto čajka má podľa mňa body count 38. Aha. No nebol. Ja ju chcem moc. Štrni si s ňou. Poď robiť! On pije v robote! To je najlepšia robota! Zas nič neposleš! Ja ju milujem, milujem! Oznamujem, že ideme domov. Toto je prvá party, z ktorej idem takto domov. Lebo idem na ďalšiu. Do piče, ja už neviem ani, tak som najebaný, že neviem ani z kameru robiť. Čo má to? Počkaj. Počkaj, kurva. Chyť to, prosím. Zober, ty kokos. Nemôže, má to 3% batérie. Máš šťastie. Babi, chcete byť vo vlogu? Ale moja frajerka by mohla byť. Poď rýchlo sem, iba sa predstavíš. Moje crew. Ak sa voláš? Tereska, predtým ako odídem a možno sa už nikdy neuvidíme, prosím ťa iba jedno. Pusu na líce. Výborne. Kto chce ísť do ankety, vyhrá 1000 eur. Prosím vás, ste spolu? Točím video. Či si nedáte pusu na video, prosím. Yes. Stopujeme, nabíjame baterku a voláme vám. Poviem vám jednu správu, každá cesta končí Jantarisku. Aha, vidíš, ty si chcel byť vo vlogu, brate. Čau! Ja som vyhrala Jordany storky. Aj moje srdce. Fuj, ty kokot, kamo. Zase si zarobil 100 eur z brigády a kúpil si cigaru do piče. Konečne Kristýna Vlčáková. Joj, joj, si moja láska, ktorú milujem len ja. Si moja oj, joj, joj, oj, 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 oj. Si moje srdce, ktoré patrí len tebe. Si moje oj, oj, oj. Si moja hviezda a sa to nezdá. Si moje zlato a stála vista. Si moja hviezda a sa to nezdá. Si moje zlato a stála vista. Oj, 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 oj. Si moja láska, ktorú milujem len ja. Si moja oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Si moje srdce, ktoré patrí len tebe. Si moje oj, oj, oj. Šanarenana, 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 šanarenana,
Sanara nana, sanara nana.